Najlepší hotelový personál. Ide. Ale ja som nič nedomotal. Ak spojíme moje skúsenosti a vaše nadšenie, nemôže sa nič pokaziť. Urobí pre svojho hostia... Ja som vždy chcel hrať vo filme. Ostala hlísta, baby. Teda to je niečo. Superstar u nás. Takých vám tu môžem priniesť, koľko chcete. Absolútne čokoľvek. Toto bude najlepší slovenský film. Najskôr si musím prečítať scénar. Nová séria zábavy Deluxe. V stredu o 20:35 na Jojke.